Je niekto z vás, kto premýšľa nad štúdiom v zahraničí? Vieme dať taký rýchly prieskum? Skúste dať aspoň, že štát, odbor a možno, že máte nejakú konkrétnu školu. Tak môžeme začať tu. Austrália, fyzioterapia, OK. Masaryčka v Brne, OK. A odbor? Antropológia, OK, dobre. Potom tu bola niekde nejaká ruka. Tam do zahraničia, a trénujú ma hlavne multimédia a... OK. A ešte prepáčte, až sa vás môžem opýtať, že koľko máte rokov, v ktorých ste ročníkoch? Mám 17 a Dobre, OK. Dobre. Dobre, ste v najlepšom čase. Keby ste mi povedali, že ste štvrtáci, už by som povedal, že je tu ešte niekto, kto sa chystá pomimo toho? Áno, povedz. tiež Čechy, to vaše zdenie. OK. Ešte ty sa hlasila? Ach, bola. OK, super. Už máš skúsenosť. A kde si bola? Na Erasme, Španielsko a Chorvátsko. Akože na nejaké poročnej výmene, akože semester celý, hej? Takže ty si vysokoškoláčka či stredoškoláčka? Už si na výške, OK. A venuješ sa cestovný ruch ekonom? OK. Tu mi rovno napadá iba, vieme takú krátku odbočku dať, lebo však často si o tom hovoril, že akých študentov hľadajú zahraničné univerzity. A možno v tom slova zmysle, že čo je kritérium úspechu, preto keď chcem sa dostať na takú dobrú školu do zahraničia, musíme sa tomu dlho venovať, ale ak vieš vybrať také možno iba